pán Turek. Tak já musím hráče pochválit, makali, dřeli, narazili jsme samozřejmě na silného soupeře, ale důležité bylo, že jsme za stavu o 2 góly jsme prohráli 3-1, jsme se vrátili do zápasu, to bylo super, ale bohužel jsme se to potom nechali v závěru utéct, ale já musím hráče pochválit z toho důvodu, protože máme choroby, nejsme kompletní a v jakém stavu jsme sem přijeli, tak si myslím na to hráči odvedli vynikající výkon, protože v průběhu zápasu někteří chodili pryč a nebylo jen dobře, takže máme vlastně doma jsme nechali Drgoně a Kutěj vlastně dneska ráno nepřišel na zápas golman, který mu to celkem šlo poslední dobou. Dneska po měsíci nastoupil Honza Chábera a vlastně Ručka taky nebyl. Takže jsme to lepili juniorama a ty byli u těch klíčových momentů, ať to byl ten první gól, kdy nastřelil náš mladý hráč vlastně do breaku hráče a pak ten rozhodující faul v závěru, zase junior. Takhle no, bych to viděl a soupeř byl samozřejmě o ten gól 2 lepší a zaslouženě vyhráli. Tak čo sa týka nás, tak podobne nastúpili sme v strašne oklieštenej zostave. Hráme to v podstate na 3-5-ky, už nemáme ani tých hráčov do striedania. A myslím, že v dnešnom zápase podali všetci tí hráči, ktorí nastúpili, fantastický výkon, oduševnený. Škoda, že sme nepremenili v druhej tretine nejaké šance, tam to skákalo, tam sme mali veľa šancí, mohlo to byť lepšie od tretej tretine. To super zdramatizoval, urobili sme tam nejaké chybičky, ale tou oduševnenosťou a tým strašným chcením sme to nakoniec zvládli a myslím si, že o ten gól, ako povedal kolega, sme boli trochu lepší. V prvom rade by som chcel vyjadriť veľké poďakovanie nášmu fanklubu a venovať víťazstvo Kopcovi, ktorý mal dnes narodeniny, pretože ten fanklub nám strašne pomáha aj v tých kritických chvíľach. Pán Koček, ste spomínali nejakú rotáciu v týme, je malá stať, niečo sa urobilo, nejaké zmeny nastali. Prišiel tu Richard Mráz a trénera Pácov k pôsobeniu týchto 2 chlapcov zatiaľ. Hrali tí chlapci 2 zápasy, v obidvoch zápasoch sme boli s tými chalami viac menej spokojní. Ten Braňo by mal nahradiť Víťa Bileka v tej prvej line. Myslím, že zatiaľ je to dobré, pretože je to ohromný bojovník, ktorý tam robí tú čiernu robotu a Ríšo je viac technický hráč, dneska dal aj gól, takže dúfam, že tí chlapci budú pre nás prínosom. Pán Koček, ako je to teda s tou regulou alebo s tou dohodou v tých dohrávkach? Musí nastúpiť hráči, ktorí boli na súpiske v tej chvíli alebo v tom období, v tom kole, alebo ako to je? Myslím si, že to je niekde tam v stanovách písané, nespravíme s tým nič. Jak to bude a ako to ideme dohrať, nemám vôbec predstavu. Tam je nejakých, myslím, 16 zápasov za 35 dní, to máme každý tretí deň zápas a s týmto momentálne, čo máme pri tej Marotke, pri tom, čo odišlo, ja neviem, 5 hráčov alebo koľko. Je tu strašná rotácia hráčov od začiatku sezóny a to je ako, pre nás to bude strašná ťažoba a ako sa s tým vysporiadame, môžeme vidieť až v tom momente, keď tie zápasy budeme hrať. Ešte posledná otázka, ako to vyzerá s Tabačekom a s Korbejom? Tak Janko Tabaček včera trénoval, v podstate bol na jednom tréningu a dobral 2 antibiotík, to znamená, že boli sme šťastní, keby nastúpil na ten zápas, ktorý budeme hrať tú dohrávku na budúci týždeň v piatok. Dúfam, že sa dá dovtedy dokopy. Čo sa týka Korbela, tak avizovalo nám vedenie, že príde v blízkej dobe, ale to je asi vo hviezdach a neviem, to je otázka na vedenie. Oni s ním komunikujú, pretože ja som sa učil ruštinu a nie angličtinu. Otázky? Pokiaľ nie, ďakujem.